Mapové kompozície umožňujú veľmi rýchlu zmenu údajov v mape pre jednotlivé pracovné pozície. Prvým krokom je zobrazenie vybraného objektu, napríklad trasový uzáver 51 kuchyňa. Prepneme sa do záložky mapovej kompozície a budeme prepínať jednotlivé mapové kompozície. Pri prepínaní mapových kompozícií dochádza k zmene mapových služieb, ktoré sú aktuálne zapnuté v mape. Keď zapneme mapovú kompozíciu plánovanie výkopu, sú to údaje, ktoré zaujímajú pracovníkov pri plánovaní. Vidíme tu zvary, vidíme tu zamerané chyby, ktoré sú a jednotlivé objekty. Pri kompozícii vysporiadania pozemkov sa zase zobrazia údaje o parcelách, pričom oranžovou sú zvýraznené parcely vo vlastníctve spoločnosti Eustream. Pri kompozícii investičná výstavba zase vidíme objekty na trasovom uzávere, jednotlivé objekty, tak ako boli zamerané. V prípade zapnutia kompozícií trasovanie sú zase zobrazené prvky, ktoré sú zaujímavé pri generovaní trasovania objektov. Jednotlivé mapové prvky samozrejme môžeme v zozname mapových služieb upravovať. Môžeme zapnúť polohopis, aj keď v danej kompozícii nie je nastavený, môžeme ho neskôr ešte doplniť. Vypneme tiež opravy a trasy plynovodu. Takto si vieme vybranú mapovú kompozíciu upraviť podľa našich potrieb.